znovu klame. Vlkovi bolo samému smutno. Nikto sa so mnou nechce kamarátiť, hútal. Čo mi ostáva? Zajdem za včelami. Možno sa mi podarí znovu si ich získať. Iba s ich pomocou môžem potrestať baribala prišiel k ich stromu a začal. Ahojte, medulky, ako sa máte a čo je u vás nové? Ale včelia královná dala prísny zákaz rozprávať sa s ním. Včelky boli poslušné a nevšímali si ho. Tak vy, takto, nahneval sa vlok. Skúsim to teda inak šiel pohľadať kus dreva a veľký kameň. Drevom zakryl otvor, cez ktorý včielky vyletovali a kameňom ho pripevnil. Potom sa ukryl v nedalekom kroví a čakal. Baribal sa prechádzal lesom a slnil sa na čistínke. Lúka bola plná kvetov. A kde sú včielky? Prečo tu ani jedna nie je, rozmýšľal. Idem sa za nimi pozrieť, veď to už nemám ďaleko. Keď Červis badal prichádzať medvedia, rýchle podišiel k včielkám, otvoril im a povedal: Chuďatka medulky, barybal vás zatvoril však. Aha, Práve prichádza. Poďte, pomôžem vám ho potrestať. No včielky už vlkovi vôbec neverli. Ako vieš, že to bol baribal? Podozrievavo krútili hlavkami. Videl som ho na vlastné oči, klamal Šary. No poďme rýchle. Najprv sa ho na to spýtajme naliehali. Nezdržujte, poďte už, súril vlk, lebo medveď sa približoval. No včielky stále váhali. Baribal podišiel celkom k ním a veselo zavolal. Medulky, čo je s vami? Dlho som žiadnu z vás nevidel. Boli sme zatvorené, odvetili včely. Šári tvrdí, že si nás ty zatvoril, však šári. No vlk tam už nebol. Zmizol v kroví. Teraz je to už jasné, zabzučala včelia kráľovná. Keby hovoril pravdu, nemusel by utekať. Teda tak je to, pokrutil hlavou medveď hľadá si spoločníka, aby mohol ďalej vyčíňať. Neboj sa, Baribal, my mu už nenaletíme, povedali medulky. To som rád, potešil sa dobrák Baribal a veselo dodal. Na lúke pri je veľa rozkvitnutých púpav, viete o tom. Už sa rozvili, Bzzz, bzzz, to je dobré, len na to čakáme. Maj sa dobre, baribal. Bzzz, bzzz, bzz, bzzz. Zabzučali a odleteli.